Ja s pánom starostom som mal veľmi otvorenú diskusiu. Začali sme spolu rozprávať, lebo sme dosť dlho spolu nerozprávali. Sme si medzi sebou, medzi štyrmi očami povedali, čo sa udialo, prečo sa to udialo a možno pohľad jednej a druhej samosprávy, ako vyriešiť problém, ktorý už je 33 rokov, ktorý ani jeden z nás nezavinil, ale z môjho pohľadu je veľmi zaťažujúci, hlavne pre občana, ktorý žije na tom území, a to je 3150 občanov, ktorý stále nevie a sa nachádza na území tzv. Nikoho. Toto stretnutie považujem za pozitívne. Veľa toho sme si povedali a takisto sme si aj predložili nasledujúce kroky, podľa ktorých pôjdeme. S pánom starostom sme určité riešenia vedeli nájsť, ale bude veľmi kľúčové aj postoj zastupiteľstiev k tomuto. A záver tohto je taký, že sa stretneme spoločne s poslancami, čiže za mesto Kežmarok i ja s poslancami mesta Kežmarok, pán starosta s poslancami obce Ľubica, a potom v ďalšom kroku by malo nasledovať aj tá vzájomná komunikácia všetkých, to znamená nielen štatutárov, ale aj poslancov mestského zastupiteľstva. Ja som požiadal pána starostu, aby v prvom rade bola akceptovaná vôľa ľudí a ak je možnosť nájsť dohodu, ak je možnosť uzavrieť ten spor, tak aby tie možnosti boli otvorené a v rámci mesta Kežmarok, v rámci mňa, môžem povedať, že urobí všetko preto, aby najprv sme hľadali dohodu, ale ak ju nenájdeme, tak pôjdeme tak, ako nám zákon a situácia káže. Ale vždy poviem, vzájomná dohoda je vždy viac ako vzájomné jašterenie alebo súboj. A takisto skúsime, aby aj naši poslanci spolu začali rozprávať o tej problematike. Pán starosta a ja sme si tieto veci vyjasnili, podali sme si ruky a teraz nasledujú ďalšie kroky, na ktorých sme sa dohodli. Budeme sa snažiť tú situáciu buď vyriešiť čo najskôršom čase, alebo v najskôršom čase budeme obidvaja stať na tých pozíciách a jednoducho budeme hájiť tie záujmy samospráv, aké máme.